David Goggins. Najtvrdší muž na planéte. When you're running, you run for hours. What days? My idea to become a Navy SEAL was me on my couch at 297 pounds. I got a chance to go into that mirror and look at myself and call myself out. I'm afraid of this, I'm afraid of that. Being raw and real about who I am. So to overcome all this, my bright idea was to try to become the one thing I was afraid of, a Navy SEAL. People don't walk in the office trying to be a Navy SEAL weighing 297 pounds. You walk in looking the way I look now. So he brought me back to a scale, and I remember looking in front of me was a height weight chart. For me, I'm 6'1". I could only weigh 191. I had to lose 106 pounds in less than 3 months. So I went on this crazy routine and eating hardly nothing. And in less than 3 months, I lost 106 pounds. Za 3 mesiace schudol 30 kg. Je to ultramaratonista, motivátor, rečník. Je všetko. Dokázal toho strašne veľa za krátky čas. Je Navy SEAL, vojak. A dnes si skúsim jeho rutinu. Keďže David beháva normálne cez 30 km za deň, tak dnes ideme behať. A keďže ja nebehávam moc dlhé vzdialenosti, ale silový tréning je v mojom každom tréningu, tak sa to snažíme skombinovať. Skúsime jeho jedálniček v diete, porovnáme si, čo sa vlastne stalo, ukážeme váhu potom a ideme na to. Stay hard, poďme behať. Oblečená ako bezďak, ale ideme behať. Keďže dneska idem trpieť, nebudem trpieť sama, mám tu môjho kamoša, Maxika, ktorý sa už teší von, lebo už ma stihol zašpiniť všetko, ale on veľmi rád behá a jednoducho jeho to bude naplňať viac než mňa. Ideme trpieť spolu, tak poďme na to. Prvý kilometr, Maxom si to užíva, ten vládze viac než ja. Už asi 2 kilometra. Je tu samé blato. No uvidíme čo. A ako to dneska bude. Dva a pol za mnou. A vidím tu ľad. Takže sa na chvíľku zastavím. Lebo už nevládzem moc. A idem kochať krásou. Maki, fuj, ne do vody, Maki. Už ma to nebaví, už asi 3. kilometr si myslím, ale ja som konec, mňa to nebaví. Ja ho obdivujem, ja verím, že on beha pekne v teple, občas daždí, ako povedal, ale fuj, každé ráno, a ešte k tomu som hladná a on dáva až na tej 12. Aj to bol jeden banán. Takže obdivujem chalana. Štvrtý kilometr. My ideme konečne naspäť. Zistili sme, že nemáme banány, takže ideme do Lidla s babkou a ideme kúpiť, čo potrebujeme.
11 hodín a máme tu naše prvé jedlo dňa, čo je čierna káva spolu s banánom. A toto jedlo jedával David Goggins v diete s tým, že to jedával až po 12. hodine, ale ja som hladná, takže začínam už o 11. A snáď sa na tom nedá nič pokaziť. Takže dojedené, ale stále som hladná, takže to bude dneska aj zaujímavé. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must. 4:30 odcvičené, takže David by bol na nás hrdý. A uvidíme, čo ideme robiť teraz, keďže dnes máme celkom vysoký výdaj a mali by sme si uvariť obed. Práve som sa osprchovala o 8 hodín a my si ideme spraviť naše posledné jedlo dňa, čo bude obed kombinovaný s večerou, čiže proteínový shake a zeleninu s mäsom. Posledné papaníčko, takže môžeme vidieť túto pekne mäsko so zeleninkou a tu máme proteínový shake. A ospravedlňujem sa za môj vzhľad, ale práve som vyšla zo sprchy a už sa na to teším, lebo som hladná za celý deň. Idem sa napapať a som zvedavá, koľko budem ráno vážiť. Každopádne dnes to bol boj, hlavne to rané stávanie, keďže ja som si chcela užiť, že sa konečne vyspím, ale tak o 6. budíček, no, on stáva o 4. Takže nemám sa čím chváliť. Každopádne, toto má nejakých 600 kalórií. Ako som povedala, chalan je len 800 kalórií za deň, keď chudne. A primárne má bielkoviny a má ketogénnu dietu, čiže čo najmenej sacharidov. Ja som si tam dala trošku korenia, takže snáď to nevadí. A tak, dobrú chuť, bon appétit. Tak, a dostali sme sa na koniec tohto videa. Schudli sme 1 kg vody, čo je úžasné. Trochu to namotivuje človeka, že wow, možno mám trošku menej tuku, ale je to len voda. Nevadí, stále to akože mentálne funguje. A zjedli sme teda 800 kalórií, boli sme ráno behať, boli sme cvičiť, snažili sme sa byť čo najlepší. Doporučujem tento challenge niekomu, áno, práve vám, lebo skúste si, aké je to náročné,
hlavne mentálne. Ale ja si myslím, že práve o tom to je. Za tú dobu si ten David vybudoval takú silnú disciplínu, že už mu to nerobí problém. A 800 kalórií denne nie je sranda, ste hladní, podráždení, čakáte už na ďalšie jedlo, ale schudnete rýchlo. To, či dlhodobo, to už je otázka, na ktorú vám neviem odpovedať, ale definitívne to skúste doma. Snad ste si užili video, nezabudnite dať like, odber, koment, napísať, aké video by vás bavilo. A to bolo asi všetko. Tak sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!